tak som sa pripravoval v podstate na túto sezónu. Tak moja zimná príprava bola trošku netypická, keďže som mal 2-mesačnú pauzu úplne od golfu, kde som vlastne sa pripravoval na sezónu tak, že som sa zarábal na sezónu, aby som mohol hrať túto sezónu a profesionálne venovať sa tomu full time. Takže moja príprava vyzerala tak, že som každý deň chodil do posilovne a teraz posledné 3 týždne už som začal aj golf hrávať v Royal Base v Bratislave, takže bolo to naozaj trošku iný systém, ale určite mi to pomohlo, fyzicky som na tom oveľa lepšie, ako hoci kedy bol v živote, takže myslím si, že dobrá bola a uvidíme, ako mi to pomôže do sezóny. Bol som recepčný 2 mesiace v Taliansku v lyžarskom stredisku, kde som mal možnosť každý deň trénovať, takže každý ráno som chodil do posilovne a tak som sa pripravoval v podstate na túto sezónu. Už golfujem teraz full time, v podstate každý deň chodím do Royal Baseu, kde trénujem a počas toho mám samozrejme aj tú kondičnú prípravu. O 2 mesiace presne od dneska sa mi zdá, že mi začne prvý turnaj. 7. apríla nastupujem v Egypte na môj prvý Pro Golf Tour turnaj, kde vlastne odštartuje moja sezóna. Teraz vynechám 2 turnaje v Pro Golf Touri, ale vlastne 7. apríla odštartuje moja sezóna. Dovtedy uvidíme, ako to bude aj tuto v Borši, keďže ak sa bude dať, tak budem veľmi rád, aby som trénoval aj vonku. Ale vidím to tak, že asi ešte v februári budem trénovať vnútri v Royal Base a od marca budem trénovať na všetkých ihriskách, na ktorých môžem tuto v Bratislave, okolo Bratislavy hlavne.